Ahojte, komunita mladých ľudí sa v Seredi spojila a vytvorila spoločný priestor. Naše mesto chceme obohatiť o workshopy, filmové noci, diskusie, nízkoprahové a ekologické aktivity. Toto miesto sme nazvali Priestor. BOB banka ho vybrala medzi 3 top projekty nášho kraja a momentálne prebieha hlasovanie o finančné prostriedky. Už dlho frfleme, že nemáme vhodný priestor na zmysluplné aktivity. Spoločne máme šancu zmeniť to. Hoci posledné týždne sme urobili už kus roboty, no najmä vďaka tvojmu hlasu máme šancu víziu dotiahnuť do finálnej podoby. A to hlavne rýchlejšie, efektívnejšie a s dôrazom na atraktivitu priestoru. Hlasovanie je bezplatné a trvá len 30 sekúnd. Ako na to? Klikni si na web, ktorý nájdeš v popise videa, zadaj Chcem hlasovať a zvol si Trnavský kraj. Vyber KC Priestor, zadaj svoje telefónne číslo a počkaj na bezplatnú SMS správu. Vygenerovaný kód následne prepíš do políčka a tak dokončíš hlasovanie. Vyplňme spoločne priestor. Kvalitným obsahom, pekným dizajnom a hlavne ľuďmi. Ďakujeme za tvoj hlas. Veríme, že to zvládneme a čoskoro sa vidíme v priestore.